Ahojte, chcel by som pozvať všetkých malých aj veľkých na tohtoročný príchod Mikuláša, ktorý sa uskutoční u nás 5.12. Od 15.00 začne Mikuláš brázdiť na svojom vianočnom koči ulice Spišskej Novej Vsi a od 15.20 verím, že spolu aj s vami rozsvietí tento náš krásny vianočný stromček. Neskôr potom budeme pokračovať pred reduktu na malý stage a od 15.30 bude tam taká malinká rozprávočka pre najmenších a od 16.00 bude možnosť sa spolu s Mikulášom aj odfotiť, popri tom ako Mikuláš bude odovzdávať takú malú maškrtku pre všetkých malých, ale aj veľkých. Mikuláš príde so svojou družinou aj na sídlisko Západ v centre voľného času, kde sa na vás tešíme 5. decembra od 15.30. Pripravený je pekný program, o ktorý sa postarajú deti z materskej školy, základnej školy, ale i deti z centra voľného času. A o 16.00 samozrejme Mikuláš so svojou družinou a dokonca aj s Olafom. Takže príďte, tešíme sa na vás.